Sme manželia Schindlerovci. Spoločne v manželstve sme strávili už 26 rokov. Naša cesta do katolíckej cirkvi sa začala našim počatím. Mali sme to šťastie, že naši rodičia nás viedli k Pánu Bohu a viedli nás k Bohu, ktorý nás má rád a nie je policajt, ktorý len trvá na dodržiavaní nejakých pravidiel. A vďaka tomuto sa nám podarilo prejsť aj vzájomným spoznávaním, zachovať predmanželskú čistotu a vstupovať do manželstva s rozhodnutím žiť to, čo cirkev učí. Vtedy sme ešte presne nevedeli, čo to je. My sme si mysleli pred svadbou, že možno nebudeme môcť mať deti. Obaja by sme mali určité zdravotné indikácie, ktoré prinášali teda aj túto možnosť. Takže pamätám si, že sme sa pred svadbou rozprávali o tom, že si možno adoptujeme dieťa, ak by sa nám teda nepodarilo mať vlastné. A nejako sme neriešili mi otázku, čo by sme robili, ak tie deti nám Pán Boh teda dá a že každý pár, ktorý je plodný, v určitom čase rieši tú otázku, teda či a kedy, aké rozostupy medzi deťmi, koľko bude mať členov naša rodina. Takže my, keď sme počali prvú dcérku, boli sme veľmi šťastní a vďační Pánu Bohu za to, že sme do roka po svadbe sa stali rodičmi. Ale potom sme mali aké také povedomie, že teda nejako tá plodnosť funguje, že sa po pôrode na nejaký čas teda chvíľočku odmlčí, a nechceli sme počať hneď ďalšie dieťa, tak sme začali praktizovať to, o čom sme si mysleli, že je symptotermálna metóda. Mali sme určité povedomie. Ja si spomínam, ako sme mali knižočku v knižnici doma od pána doktora Šipra o symptotermálnej metóde. Nepamätám si už presne názov. Potom som sa niečo pýtala jednej pani doktorky očnej, niečo kamarátok z kostola, a pozbierali sme akúsi metódu, ktorú dnes nazývam metóda JPP, pretože to nebola reálne symptotermálna metóda. Ale to, čo je dôležité, čo chcem povedať, že my sme si úprimne mysleli, že dodržiavame pravidlá tej metódy, ktorú sme teda poznali. A dnes poviem, že nie je to div a zázrak, že my sme otehotneli, keď naša dcerka ešte nemala ani rok. A samotné to tehotenstvo bolo pre mňa takým zistením, ktoré som oplakala. A som si to vnútorne vyčítala, že sa neteším takisto ako na to prvé. Ale tak ako mnoho iných žien, dá sa povedať, že celkom rýchle som sa zmobilizovala a vďaka aj manželovi, ktorý mi povedal na otázku, keď som prišla, teda čo budeme robiť. Ja som tehotná, tak povedal mi, budeme sa tešiť. Po druhom pôrode, ktorý spätne hovorím, že ma vyliečil možno aj z takého strachu z pôrodu, pretože po skúsenostiach z prvého by som sa asi vedome dlho odhodlávala na druhý. Mali sme znovu šancu praktizovať našu symptotermálnu metódu. Tak sme si zopakovali skúsenosť z predošlej situácie a my sme otehotneli znovu. A v tomto bode začala najmä vo mne veľmi kolísať dôvera v to, že či sú prirodzené metódy spoľahlivé. A že teda vedeli sme, že cirkev hovorí antikoncepcii nie, nepoužívali sme kondóm ani prerušovaný sex, ale nevedeli sme vlastne, čo robiť. Cítili sme sa v takej slepej uličke, pretože ja som síce to tretie tehotenstvo sa neskončilo pôrodom, ale spontánne som potratila. Ale znovu sme boli v situácii, čo teda robiť ďalej. A boli sme teda v jednej izbe s 2 deťmi, s Peterkami a dlhmi. A človek si dáva vtedy otázku, že či cirkev vôbec vie, čo hovorí. Že tu nejde o to, že život je dar. Áno, my sme to nikdy teda nespochybňovali, že život je dar. Ale som si vravela, že Pane Bože, nemohol si teda toho bociana poslať niekde inde medzi tých, ktorí sa teda dlho snažia. Alebo čo robiť ďalej, pretože neboli sme v situácii, že by sme po tom spontánnom potrate si priali otehotniť hneď znovu. Brala som to, že máme teda šancu naučiť sa nejakú metódu, respektíve bola to vôbec výzva, či dôverovať nejakej metóde. Myslím si, že mnoho manželov v tomto bode sa tiež tak láme, že síce majú na začiatku
to odhodlanie a nadšenie, že chcú takto žiť. Možno absolvovali v nejakom spoločenstve prípravu na manželstvo, možno aj vedome sa snažili o predmanželskú čistotu a mysleli si, že áno, veď nám to bude fungovať. Ale ak ich zaskočí vlastná plodnosť, dostanú sa možno do podobnej situácie, ako sme boli my. A totiž, že síce sme ani v tých ťažkých obdobiach nepoužili kondóm, ani prerušovaný sex, ani inú formu antikoncepcie, ale začali sme sa sebe vyhýbať. Naša skúsenosť bola tá, že teda Pán Boh to nechce takto. V tom čase, možno je to výzva aj pre rodičov, môj otec nám daroval čerstvo vydenú knižku Kipliho, učebnicu symptotermálnej metódy. A mňa, čo na tej knihe zaujalo, bolo to, že 2/3 bolo vysvetlenie o tom, prečo cirkev tak učí, a iba 1/3 bola o tom, ako sa tú symptotermálnu metódu naučiť. A vtedy sme vlastne pochopili, že každé naše manželské spojenie, ktoré je nevynútené, je z lásky a je bez antikoncepcie, je vlastne potvrdením manželskej zmluvy, ktorú sme uzavreli pri sviatosti manželstva, a teda my si tú sviatosť stále vysluhujeme, čiže sa tým posvedzujeme. Na rozdiel od toho, keby sme použili antikoncepciu, tak ten účinok je opačný, čiže by sme znesvedcovali náš vzťah. Toto nám pomohlo preklenúť to obdobie, keď sa to bolo treba naučiť. Boli to asi 3 mesiace, kedy bolo treba viacej zdržanlivosti, bolo treba viacej trpezlivosti, ale potom nám to začalo prinášať ovocie. Zistili sme, že metóda funguje, že nemusíme sa k sebe správať, ako keby sme sa nepoznali. A začali sa nás pýtať aj druhí okolo nás. A hovoríme, že keď človek vie prečo, tak zvládne aj každé ako. A zároveň nám tá odpoveď morálneho učenia cirkvi ukázala, ako veľmi súvisí manželská čistota s predmanželskou. Predmanželská čistota totiž nie je iba to, že do svadby nemať sex a po svadbe máme už zelenú vo všetkom. Zjednodušene povedané, znamená to vždy byť verný tomu, čo si sľubujeme. A tak ako povedal manžel, že naše intimné zjednotenie je potvrdzovaním manželského sľubu. Vždy nánovo, lebo to, čo sme sľúbili ústami a vôľou, rozumom na tom klakátku v kostole, keď sme mali svadbu, tak my sme si vlastne odovzdali tú snahu byť jedno a tvoriť takú jednotu, ktorá chce dávať život. Že naše manželstvo je pre rodinu. Toto potvrdzujeme tým svojim telom. Takže keď sme ešte neboli zobratí, nie je čo potvrdzovať. Stále sme boli ešte slobodní, kým sme sa nevzali, kým sme nevyjadrili ten manželský sľub. A v manželstve to znamená vždy, že ja mám právo darovať sa a mám právo prijať dar. Už nemám čo viac dať, ako keď dávam aj svoju potenciálnu budúcnosť. Som veľmi vďačná Pánu Bohu za to, že mi dal muža, ktorým to môžeme takto spolu žiť a navzájom si v tomto pomáhať. Že teda nie som na to iba sama, ani on nie je na to sám. A ďakujeme aj za to, že sme stretli mnohých ľudí, ktorí nám na tejto ceste boli pomocou. Či už to boli kňazi, alebo potom neskôr lektori, literatúra. Takže máme skúsenosť, že keď už sme sa naučili orientovať sa vo vlastnej plodnosti, úplne inak sa žilo to, keď sme už mohli pozvať ďalšie deti do našej rodiny. A najmä aj si rada spomínam na skúsenosť posledného dieťatka, ktoré sa najviac modlila naša dcérka, ktorá bola štvrtá, ktorá sa opakovane modlila, aby nebola najmladšia. Takže sme vďační Pánu Bohu za dar detí, ktoré nám dal. A tým, že sme sa neskôr stali aj lektormi prirodzenej metódy, konkrétne symptotermálnej, tešíme sa, že môžeme pozývať aj iných k tomuto spôsobu života.